Milí kamaráti, ahojte! Ahojte! Dlho predlho sme pre vás pripravovali náš úžasný nový program, ktorý ešte nikto nikdy nevidel. Už sme boli zbalení a prichystaní, že ideme za vami na koncerty po celom Slovensku. Dokonca už bol zbalený aj hasič, aj netopier. Aj mama Čmeliačica, aj mama Míš. No, aj svetlušky. A dokonca aj Ježkovia. No. Ale v to začalo všade naokolo lietať ten škaredý, nebezpečný vírus. A tak sme museli zostať doma v spievankove. Ale teraz nám zavolali naši kamaráti z televízie Joj a povedali, že sa k vám môžeme dostať cez ten... Internety. Áno, cez tie internety. Cez internet. Áno, to je úžasné. Není to zázrak, že my k vám normálne s našimi kamarátmi zo spievankov a môžeme prísť až do obývače. Áno, domov. Len si musíte zapnúť tie internety. Takže vidíme sa 16. apríla o 10. hodine do obeda na Joj.sk. Lístky si môžete kúpiť už teraz na Joj.sk a viac informácií nájdete na Facebooku Spievankova. Takže kamaráti, vidíme sa a tešíme sa, pretože budeme spolu s vami hľadať čarovný poklad! Ahoj!